mokrý, ja, ne? Počkaj, ale počkaj. Treba to premyslieť. Treba fakt dobro. No ver, Luka. Počkaj, otočme sa tam, lebo tam je príroda, vieš. Ale tam proti slnku sme. A tie dva máme komu? Aťke? Hej, dáme asi. Slavo na 2 razy. Slavo, tak to je kýbeľ, riadny. Tak otočuj to nad hlavou. Toto nie. Aj, vieš čo, ja som zapovedal. Dajme sa. Budeš vo filme? Ale ešte sme nevinšovali. Sice pôjdeme všetci hore, tak zavinšujeme. Ja mám krátky rúkav. Dajte. Poď ešte, poď. No, dávaj, chod vpredu, dávaj. Krištof, to sa nerobí. Ty sa postavíš oproti tomu, čo je. Za gore, nie? Ale to nie, že... Ale nevyšľahať. A ja som ho. Nikto je dobrý. No dobre. Asi už niektorí vedia, aké to je, keď majú mokrú hlavu. Dobre, tak poďme hore.